Takže dámy a pánovia, máme maskovanie. Tu sú naše maskedy a tu máme naše oblečenia maskovacie. Takže teraz tu máme prípravku a vchádzame do štúdia. Ale sa z toho rozruch. Na prechode prechodcov boli rôzne farby. Červená a modrá. Sme tam aj my. Poďme sa tam pozrieť. Dobrý deň do štúdia. Sme na mieste, kde prechádzajú na prechode prechodcov červená a modrá. Tu ich máte. Vidíte, aké sú šťastné z toho? Uvidíme sa vo štúdiu. Ideš. V Považskej Bystrici stalo nehodá. Dvaja chodci sa čelne zrazili na moste. Lásky. Ideš. V Minici sa utopila žena v umývadle. A potom sa zadusila v saune. Ideš. Spoločník je veľmi prešíbaný. Ideš. Športové noviny RTVS. Čo robíš? Na toto bude green screen, dobre? Takže, dámy a pánovia, športové noviny. Messi si nezlomil nohu. Čauko, to je športových novín. Čo máme hovoriť? Ideš. Dovidenia po reklame. Reklama, pozerajte fejkový kredenc. Reklama, pozerajte fejkový kredenc. Konec. Máme novú správu. Som zakoptaná. Chodec išiel cez prechod a zrazil auto. Motorkár spadol z motorky. Musel si zaplatiť ďalších 5 centov. A vieš o tom, že to stojí 10 centov? Vieš čo, nie. Máme. Teraz tu máme reklamu. A... Reklama. A čo som tu mala vlastne hovoriť? Koniec reklamy. A teda sa vrhneme naspäť na koniny. OK? Docino paper up. You got to paper up. Docino paper up. You got to paper up. Ja už som zabudla, že ideme. To bolo trápne. Ideš. Vyhodili nás zo štúdia. Vyhodili nás. Moďte. Vyhodili nás aj z fejkového štúdia. Ale našťastie sme tu zachránili s našimi slinami. Ukážte ako. Celé. Môžete. Môžete. Preto sme naspäť tu. Dneska v Bratislave. Môžeš. V Nimnici sa utopila žena v umývadle. A potom sa zadusila v saune. Počkaj, to sme mali hovoriť. Môžeš. V meste zhorel dom. Svedíkovia hovorí. Čo je? Sme najstrajšie... V najstrajšiem... Ešte raz. Počkaj. Ideš. Sme v najstaršom dome na celom Slovensku. Má až 2 dní.